Príjemný dobrý deň. Na Slovensku existuje už niekoľko rokov jeden projekt, ktorý pomáha zaradiť sa ľuďom, ktorí, majú, znevýho, ktorí sú znevýhodnení oproti nám do bežného života. Predtým to bol projekt, ktorý sa volal Paralela, priamo na neho nadviazal projekt, ktorý sa volá Sme si rovní. No a môjim hostom bude človek, ktorý je súčasťou tohto projektu a vlastne ľuďom aj pomáha, aj ich motivuje. Martin Dajd, vitajte, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie a prajem všetkým pekný deň. Ja sa volám Marika Dulajová, som redaktorkou televízie JoJ a máme tu ešte jedného hostia, ktorého možno počas našej besedy zbadáte. Je to asistenčný pes Majky a je tu pri nás. Takže ak zbadáte niečo chopaté, tak je to on, ktorý nám robí asistenciu. Ja sa vrátim k projektu, pretože povedať, že pomáhať je... To je jedno slovíčko, ale vlastne nevystihuje to celú podstatu projektu Sme si rovní, pretože z toho, čo som si ja prečítala, je tam toho veľmi veľa. Takže mohli by sme povedať vlastne, čo všetko v tom projekte je. Tak my ako motivátori máme za úlohu pomôcť ľuďom, ktorým sa náhle zmenil zdravotný stav, sa naspäť začloniť do svojho bežného života. To znamená, že my sa snažíme identifikovať nejaký problém u toho klienta, či už je to z hľadiska zdravotnej starostlivosti, kompenzačných pomôcok, zamestnania, športu, voľnočasových aktivít a podobne. A potom vlastne rôznymi metodami sa snažíme tieto ciele dosiahnuť. A tá naša starostlivosť o klienta je komplexná a my vlastne naša úlohou nie je za klientov vybavovať tieto veci a vlastne rozhodovať za nich. My im vlastne ukážeme, aké sú možnosti a klient sa rozhodne sám, ktorou cestou sa vyberie a aké tempo pri, tých dosahovaní, pri tom dosahovaní cieľov si zadefinuje. My sa k tomu ešte vrátime, pretože vy máte tzv. Kodex, etický kódex motivátora a mňa tam zaujali viaceré veci, ktoré si myslím, že nie je ani také ľahké dodržať. Ale vrátim sa k projektu ešte tak, ako takému, lebo ide o národný projekt a je to vlastne, a ktorý je financovaný zo zdrojov Európskej únie, ak dobre viem, a je vlastne dané aj určité obdobie, tuším, je to vlastne do novembra 2023, trvá 3 roky, ak hovorím správne. Áno, mal, pôvodne mal projekt trvať do februára 2023, ale požiadali sme o predlženie projektu, a, ktoré nám bolo schválené a tým pádom vlastne projekt by mal končiť november 2023. Ak dobre viem, súčasťou projektu sú motivátory, toto už zaznelo. Ja niektorých poznám osobne, pretože ako bývalý športový redaktor som sa s vami stretávala, či už Anku Orosovu, alebo uh, hokejistu Jopu, alebo ďalších, uh, Jakuba Kraka a podobne. Uh, ako vlastne sa z človeka uh, stane motivátor, uh, aj keď vy to máte prirodzene v sebe, pretože prekonať ten problém už to je silná motivácia a môže sa do motivátor práce zapojiť aj človek ako ja? O, myslím, že úplne tak jednoduché to nie je, pretože o, motivátor v rámci projektu sme si rovní musí splniť nejaké, nejaké, nejaké podmienky, ktoré, mm -hmm. ktoré sú zadefinované v projekte. A motivátorom sa môže stať vlastne človek, ktorý o, sa prihlasí do výzvy, o, splní všetky podmienky a prejde výberovým konaním. Mm -hmm. A následne po výberovom konaní je dôkladne zaškolený, aby vlastne mohol vykonávať túto, túto motivátorskú činnosť. Je vás 50 plus minus? Teraz nás je 47, ale prednedávnom bolo vlastne ďalšie kolo náboru nových motivátorov ktorí v súčasnosti im prebieha vlastne to vzdelávanie, aby sa mohli vlastne pridať ku našim týmom. Ja som spomínala mena športovcov, paralympionikov, alebo teda v tvojom prípade tanečný šport. Sú medzi vami iba športovci? Lebo priznám sa, nestihla som si prečítať všetky mena, ani som si to nepreštudovala celé, lebo tých mien tam bolo dosť. Tých, ktorých som spoznala, som spoznala. Takže ste len, sú tam športovci úspešní, alebo sú tam vlastne ľudia, ktorí, ktorých nepoznáme napríklad z paralympiády alebo zo športových podujatí. Je, je v našom týme veľké množstvo športovcov, ale nie je to len o športovcoch. Mm -hmm. Sú to všetko ľudia s telesným postihnutím, ktorí si vlastne prešli určitou takou skúškou života a majú skúsenosti, s ktorými sa môžu a vedia podeliť. Um, čiže ak dobre tomu rozumie, musí to byť človek aj komunikatívny a otvorený. Áno, samozrejme, nemal by mať problém hovoriť o svojich skúsenostiach a hlavne odovzdávať tieto skúsenosti ďalej. Ja som si prečítala, že projekt je realizovaný na území, to citujem, celého Slovenska s výnimkou Bratislavy. A priznám sa, že tá výnimka Bratislavy ma zaujala. Povedala som si, že musím sa spýtať, lebo nemyslím si, že v Bratislave nie sú ľudia, ktorí nepotrebujú pomoc. Takže ako rozumieť tejto vetička? Tak toto ani tak nezáležalo od nás, respektíve od vedenia, ktoré podávalo projekt. Bolo to skôr zadefinované podmienkami čerpania eurofondov, konkrétne Európskeho sociálneho fondu a o programu Ľudské zdroje, kde vlastne kvôli regionálnym rozdielom a vysokému HDP Bratislavy nám vlastne neumožnili poskytovať naše služby v Bratislavskom kraji. Vy máte mať niekoľko centier, alebo projekt vlastne hovorí o vytvorení niekoľkých centier pomoci. Koľko ich máme na Slovensku? Ako to funguje? Tak máme, máme, vlastne, takmer v každom regióne máme Centrum včasnej pomoci. Konkrétne je to Prešov, Košice, Žilina, Kovačova a Piešťany. Hlasia sa ľudia k vám, alebo vy máte možnosť vyhľadať ľudí, ktorým je potrebná pomoc, alebo teda si požiadajú o pomoc? Je to kombinácia obidvoch možností. Tým, že už projekt nejaký čas plinie, tak už O nás ľudia vedia a aj sa o, samostatne ako ku nám hlásia a vyhľadávajú naše služby. A, ale v dosť veľkej väčšine to riešime tak, že o, sú to ľudia, ktorý, s ktorými sme my v kontakte alebo ktorými, ktorých si my vyhľadávame sami. Akým spôsobom? Tak ja napríklad mám veľmi dobré vzťahy s menšími rehabilitačnými zariadeniami, mm -hmm. o, kde vlastne aj s vedením, aj s jednotlivými tými zamestnancami sa rozprávam o projekte a v podstate sprostredkovane cez týchto zamestnancov sa potom viem dostať k ľuďom, ktorí majú nejaký problém, s ktorými viem pomôcť. Mm -hmm. Máme napríklad aj priamo v Národnom rehabilitačnom centre v Kovačovej máme kanceláriu, kde vlastne kolegovia môžu oslovať pacientov, ktorí ktorí sú vlastne hospitalizovaní v Národnom rehabilitačnom centre. Pri študovaní projektu som sa stretla s dvomi pojmami. Jedna je motivátor, druhý je mentor. Ty si mi vysvetlil, že mentor je vlastne ten, ktorý školí motivátorov. Čiže to už je tá vyššia hodnosť, by som to tak nazvala. Ale mňa zaujímajú motivátory, pretože vy na stránke v rámci projektu máte kódex, motivátora, etický kódex a priznám sa, že pri niektorých bodoch je jedená som sa pristavila, pretože si myslím, že asi nie je veľmi jednoduché to dodržiavať. Už ten prvý, čo si ty spomínal, že netlačiť klienta niekam, kam on napríklad nechce, ale čo v prípade, ak vlastne potrebuje možno postrčiť, lebo Niektorí títo ľudia sú otvorení pomoci, niektorí naopak práve potrebujú nejakým spôsobom sa otvoriť. Ako my klientovi vždy dávame na výber, či už je to napríklad pri výbere kompenzačných pomôcok alebo výbere rehabilitačných zariadení alebo podobne. A je potom už na tom rozhodnutí toho klienta a my ho častokrát necháme aj urobiť tú chybu. Pretože človek sa najlepšie učí na vlastných chybách, aj keď toto nie je cieľom projektu, pretože my ako motivatori sme sa učili na vlastných chybách a bral to strašne veľa energie a času. Uh -huh. A v súčasnosti my tým, že sme si väčšinou tých situácií, ktoré majú naši klienti v súčasnosti, sme si my ako motivátori prešli v minulosti, tak už poznáme tie úskalia a vieme na čo si dávať pozor a vieme na to klienta upozorniť. A keď toho klienta upozorníme na to, že napríklad nerob toto a toto a on sa napriek tomu rozhodne urobiť si po svojom, tak my ho, my ho necháme, ako aby, aby sa poučil na vlastnej chybe. A napríklad z mojej skúsenosti, tiež sa mi stalo, že klient chcel na vozík nejakú konkrétne, konkrétne brzdy, aby im vedel dobre brzdiť vozík. A som hovoril, že tieto brzdy nie sú pre teba vhodné, pretože ti budú zavadzať pri presadaní a podobne. A on tvrdohlavo si povedal, že nie, že on chce mať takéto brzdy. Objednal si ich a po pol roku si musel objednať tie, ktoré som mu ja odporúčal, ale tak stálo to jeho hlavne čas, peniaze a energiu. Takže... Už si naznačil, že vlastne vy odporúčate, kde ísť vybavovať veci, kde si pozháňať lekára a podobné záležitosti. Máte vlastne aj možno v tých organizáciách na úradoch, ale aj u lekárov, pretože to tiež nie je jednoduchá vec dostať sa na kliniku alebo dostať sa vôbec do ambulancie niekde, napriek tomu, že žijeme rok 2023, nie sme bezbariéroví. Takže máte aj vy nejakú spoluprácu aj s tými ďalšími vlastne ľuďmi, ktorí vlastne tým vašim klientom uh, pomáhajú vybavovať tie veci? Čo sa týka lekárov, tam, tam tých je tak strašne veľa, že nemôžeme byť v kontakte s každým mm -hmm. jedným lekárom. Uh, skôr, mm -hmm. skôr potom, ak klient má nejaký konkrétny zdravotný problém a nevie ho vyriešiť u svojho odborného lekára, tak mu vieme odporučiť lekára, ktorý s tým má skúsenosti. Mm -hmm. uh, čo sa týka uh, úradov práce, s úradnom práce máme aj podpísané memorandum o spolupráci, kde vlastne by mali úradníci na odbore kompenzácií poznať náš projekt, mali by vedieť, kto sú motivátori, aká je ich úloha a vlastne by nás nemali brať ako nejakú konkurenciu, ale by nás mali brať skôr ako nejakých spolupracovníkov, ktorí, mhm. ktorí vlastne im uľahčia prácu. Mhm. Funguje to tak? Čiastočne. <laughs> 8. bod ma zaujal najviac pri Kodexe, a to je, že dodržiava profesionálny odstup, motivátor od svojho klienta a nenadvazuje bližší vzťah alebo teda nezneužíva ten kontakt. Ja si myslím, že je to asi... Z môjho pohľadu najťažší bod celého toho, pretože vždy keď človek človeku pomáha, tak nejaký ten vzťah sa tam nadviaže. Nemyslím tým vzťah uh, dvoch ľudí, ale je to kamarát, priateľ, možno časom, uh, možno aj partner. Uh, darí sa to? Alebo je to možno tá najťažšia fáza toho celého? <laughs> Áno, odhľadla si to veľmi dobre. Je to, je to asi jeden z tých najťažších bodov v etickom kódexe, pretože ten, ten klient, tým, že máte podobný osud, tak sa na vás naviaže a častokrát tam vznikajú tie priateľstva, ale na to máme napríklad v projekte psychologov a metodikov, ktorí nám pomáhajú vlastne oddeliť ten súkromný vzťah s klientom a ten pracovný vzťah. Uh -huh. um, ty si veľmi aktívny človek nielen pracovne, ale aj športovo. Ja som si prečítala, že vždy si mal rád adrenalín, čo si budeme rozumieť. A vlastne aj po úraze, ktorý sa ti stala, keď si ostala na vozičku, aktívne tancuješ vlastne na vozičku, skúšam si potápanie, paragliding. Keď dostaneš klienta, ktorý je možno utiahnutejší a možno nie tak adrenalinový, čo v takom prípade, vieš to zvládnuť, nevyhrkneš na neho? Lebo väčšinou ľudia, ktorí sú aktívni, majú skôr problém zabrzdiť sa trošku pri takýchto ľuďoch, ktorí sú pomalší a majú svoj spôsob a systém. Priznám sa, že ja väčšinu klientov mám z toho prostredia adrenalinu. Tým, že sa v tomto prostredí pohybujem, tak... Mám klientov medzi motorkármi, ktorí mali nehodu, mm -hmm. štvorkolkári, bicyklisti, paraglidisti a podobne. Takže častokrát sa mi stalo, že ja som týchto ľudí poznal ešte pred úrazom a oni ma sami oslovili, keď sa im v podstate stala nejaká nehoda. Takže no, tá mentalita týchto ľudí, ktorí sa pohybujú v adrenalinovom prostredí, je podobná. Takže my si veľmi rozumieme, ale samozrejme mám aj klientov, ktorí majú napríklad od narodenia handicap a sa im nejakým spôsobom zhoršil ten zdravotný stav, tak samozrejme ten, ten prístup tam musí byť troška iný, nemôžem ich prevalcovať svojou energiou, svojou, svojimi aktivitami a podobne. A, ale na to nám slúži tá metodika a vlastne pomoc psychologov a metodikov, aby sme si vlastne zadefinovali tie cieľa a postupnými krokmi dosahovali tieto cieľa. Áno, my sme vlastne nespomenuli, že to nie sú iba ľudia, ktorí skončili po úraze, havári, alebo teda niečo sa udialo, že zrazu sa im zmenil život, ale sú to aj ľudia, ktorí sa narodili vlastne so zdravotným handicapom, ktorým vy viete pomôcť. Áno, vlastne častokrát sa nám stáva, že napríklad ľudia nemajú ešte ani napríklad ZTP preukaz alebo, alebo nepoberajú invalidný dôchodok, a napriek tomu ich môžeme začleniť do, do, projektu a môže to byť jeden z cieľov, ktoré môžeme dosiahnuť v rámci nášho projektu. V rámci projektu Tuším, tam bolo, že osloviť tisícku ľudí, ak si to dobre pamätám. Áno, už sme dosiahli tento cieľ, akorát som s vedením projektu o tomto diskutoval, ale vzhľadom na to, že projekt bol predlžený, tak tým pádom aj musí byť navýšený počet klientov, ale toho sa neobávam, stále majú ľudia nejaké zdravotné problémy, takže vieme, vieme týchto klientov získať a pomôcť čo najviac ľuďom. Vzhľadom na tému asi sa nebavíme o nejakom konkrétnom veku, zrejme je to od detí až po tých najstarších ľudí. Myslím, že tam máme limit od 10 rokov. Uh -huh. A máme troška aj limit ohľadom ľudí s mentálnym postihnutím alebo s kombinovaným postihnutím, pretože tam je taký špecifický prístup k tej práci. Máme síce kolegov, ktorí majú dokonca, no to je formálne vzdelanie, ale primárne sa teda zameriavame na ľudí, ktorí majú e, zdravotné problémy telesného charakteru. Už som to tak trochu naznačila, že niekto môže zostať uzatvorený. Je to taký niekedy prirodzený reflex, vlastne, keď sa mi stane úraz, zmení sa mi život, tak sa zatvorím do tej svojej ulity. Bol prípad, že ste museli bojovať možno veľmi dlho, aby sa podarilo toho človeka vlastne dostať z tej ulity, do ktorej sa uzatvoril, alebo boli prípady, keď sa vlastne ani nepodarilo možno pomôcť do takej miery, ako, ako by sa dalo. Tak ja mám napríklad v projekte ľudí, ktorí už mám vyše roka a pol a tiež sme museli vlastne začlenovať do života postupnými krokmi, pretože klienta som získal vlastne dva dní po úraze ma kontaktoval a, a napríklad už len zdravotné zastabilizovanie v nemocnici trvalo niekoľko mesiacov. Mm. I potom bol prepustený do domáceho ošetrenia, kde bol v úplnej izolácii, kde vlastne nemohol klient ani výjsť z domu, lebo v podstate nemal deberizovaný dom. Takže o, niektoré tieto veci fakt veľmi dlho trvajú, ale my pre klientov robíme aj tzv. skupinové aktivity kde vlastne naši klienti sa stretnú a majú vzdelávanie na rôzne témy, či už je to zdravý, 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 životný štýl, alebo či je to nejaká športová aktivita, mobilita, legislatíva, komunikácia a podobne. Je vlastne postupnými krokmi sa vedia zoznámiť aj s ľuďmi s podobným osudom a tým pádom akceptovať aj ten svoj osud. Robí sa to nejako, nejakým stretnutím na nejakom konkrétnom mieste, alebo, alebo nie je to, nazveme to škola prírody napríklad, že idete niekam, kde sa tí ľudia stretnú, kde niekoľko dní fungujete? Je to kombinácia obidvoch, v podstate covid nám to troška skomplikoval, museli sme prejsť aj do online priestoru, pretože sme nemohli robiť skupinové aktivity tou prezenčnou formou. Takže niektoré sme robili online, ale už samozrejme prechádzame do tých, do tých prezenčných aktivít, kde vlastne sa stretnú ľudia z oči v oči, či už s tým školiteľom, školiteľom alebo medzi sebou. Niektoré sú také, že jednodňové, niektoré sú aj viacdňové. Záleží, záleží to od, od samotného toho školiteľa a od klientov, na ktorých tie aktivity sa prihlasia. Keď máte medzi klientmi človeka, ktorému pomôžete a on sa vlastne rozbehne, vráti sa do toho bežného života, alebo teda do toho života, ako ho poznáme my, vie v ňom fungovať, nájde si možno iný systém realizácie, alebo zostane v tom pôvodnom. Stalo sa vám, že prišiel a povedal, že chcel by som sa stať vlastne motivátorom? Áno. Ja síce som nemal v týme uh, takéhoto človeka, lebo uh, ja sa špecializujem teda hlavne na tých úplne čerstvých klientov, ktorí vlastne mali či už úraz, alebo nejakú, nejaká choroba ich postihla, alebo podobne. Ale kolegovia mali a dokonca niektorí z tých klientov aj boli teraz v rámci výberov, výberového konania vybraní na pozíciu motivátora a keď úspešne prejdú školiacim procesom, tak sa pridajú do našich radov. Vrávali sme, že vlastne tento projekt má trvať do novembra 2023. Čo potom? Príde ďalší projekt, ktorý nadviaže na tento, ako to bolo vlastne v prípade, hmm. že po paralele prišiel projekt Sme si rovní? Tak ono, projekt má viacero cieľov. V rámci projektu sa robí aj štúdia, ktorá by mala mať vlastne za úlohu začleniť pozíciu motivátora medzi bežné zamestnania. Takisto jedným z cieľom je aj vytvorenie spinálnych jednotiek na Slovensku, ktoré by sa vlastne špecializovali najmä na ľudí, ktorí uh, mali poškodenie miechy, či už v dôsledku úrazu alebo nejakého nádorového ochorenia mm -hmm. alebo operácie a podobne, kde vlastne na jednom mieste by boli uh, špecialisti na neurológiu, urológiu, kardiológiu, psychológiu. Po prípade by tam bol zamestnaný aj motivátor, ktorý by im vlastne vedel pomôcť vlastne sa zase naspäť do života. A samozrejme v pláne je vlastne, už sa aj pripravuje vlastne, píše sa vlastne ďalší projekt, ktorý, ktorý by sme chceli predložiť na schválenie, ale je to všetko beh na dlhé trate. Takže my robíme všetko preto, aby sme mohli nadviazať na tento projekt a budeme robiť všetko preto, aby to bolo schválené. Ďakujem veľmi pekne, držím prsty. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli k nám do štúdia. Verím, že sa bude dariť rovnako, ako sa darilo doteraz, pretože pomoc tisíc ľuďom, ono sa to zdá, to číslo možno také prebežného človeka, ale ako sme vravali, ani pri niektorých ľuďoch to nie je na krátku trať, ani je to otázka týždňa, dvoch, niekedy ani mesiaca a niekedy ani roku. Takže držím prsty a ešte musím poďakovať Martinovi Dajtovi vlastne z projektu Sme si rovný, aj za pomoc pre televíziu, jo, pretože niekoľkokrát ste nám prispeli do kamia na humanitárnej pomoci, ktorý sme nesli na Ukrajinu. Takže ďakujeme za to. Vám ďakujem za pozornosť a opäť niekedy. Dovidenia. Môžem ešte jednu vec povedať, ak by aj ktorýkoľvek z divákov mal pocit, že by potreboval našu pomoc, tak kľudne nech sa pozrie na naše webové stránky alebo na sociálne siete a kontaktuje ktoréhokoľvek motivátora v rámci nášho projektu a verím tomu, že budeme vedieť pomôcť čo najviac ľuďom. Áno, treba si dať sme si rovní a tam to k. a tam sa to dá nájsť. Takže dovidenia ešte niekedy na budúce.